Zdravím vás, teraz by som vám chcel predstaviť československý gramofón model NZC 040. Tento gramofón má v sebe zabudovaný aj zosilňovač, takže nie je to iba šasy. Máme tu ovládacie prvky, hlasitosť, balans, výšky a basy. Zapínanie, vypínanie a prepínanie rýchlosti z 33 na 45. No, funguje celkom dobre. Nejdem hlasitosť pridávať, lebo aby YouTube s tým nemal problémy zase. Vzadu máme vývody na reproduktory. Pozrieme sa na to. Sinus 2,5 W, 4 ohmy. Pozráme, že to máme aj polepené nejakými nálepkami šasy, teda plexikryt. Takže asi takto s týmto gramofónom.